OK. Asi môžeme začať. Vítam všetkých, ktorí sa rozhodli pozerať livestream alebo záznam z verejného výberu účastníkov a účastníčiek Fóra Slovensko. Fórum Slovensko je prvé nezávislé občianske fórum, ktoré spája tisíce ľudí z digitálnych diskusí spolu s živým stretnutím 60 ľudí z celej krajiny. Naším cieľom je ukázať, že ak si sadneme za spoločný stôl, dokážeme rozširovať a tvoriť našu vzájomnú dôveru, porozumenie a aj výsledné odporúčania a riešenia pre Slovensko, ktoré v tomto ročníku budú hľadať odpovede na otázku, ako má vyzerať bezpečné a odolné Slovensko. Spolu so mnou sú tu členky organizačného výboru a náš dátový analytik, ktorý sa v krátkosti predstavia. OK, tak ja len za seba poviem, volám sa Andrej Guten a pracujem ako dátový vedec a moja úloha je tu zabezpečiť výber účastníkov po technickej stránke. Moje meno je Tereza Richtáriková, som kurátorka procesu a facilitátorka a členka organizačného výboru Fóra Slovensko. A ja som Laura Frajerová, som tiež členkou organizačného výboru a event manažérka Fóra Slovensko. Super, ďakujem. Výber Fóra Slovensko robíme verejne, pretože chceme, aby výsledný mix 60 účastníkov a účastníčiek tvoril pestrú vzorku a obraz Slovenska. Kladli sme si otázku, ako môžeme vybrať účastníkov tak, aby sme dokázali zmestiť celé Slovensko za okrúhle stoly v 60 ľuďoch. Technický postup a výber nám o chvíľu predstaví Ondrej. To, ako sme sa však na to pozerali, je, že sme zohľadňovali základné demografické kritériá a v rámci týchto kategórií sme potom sa snažili ich rozdeliť tak, aby naozaj ten výsledný výber bol pestrý. Je to niečo, ako keby sme spoločne varili guláš, kde nezohľadňujeme v každom tanieri presne, koľko je mäsa, zemiakov, cibule, ale aby celkový mix toho gulášu bol chutný a potom aj sa táto chuť a pestrosť premietla v každom tanieri. Toľko asi môj krátky metodologický úvod a odovzdávam slovo Ondrejovi. Ďakujem. Pri výbere účastníkov sme sa rozhodli sledovať dva ciele. Prvým cieľom bolo umožniť každému prihlásenému, aby mal šancu byť vybratý, ale zároveň druhou snahou bola rôznorodosť výslednej skupiny s tým, že sme prihliadali k demografii na Slovensku. Pre rôznorodosť sme sa rozhodli zohľadniť niekoľko kritérií, konkrétne pohlavie, vek, vzdelanie a miesto bydliska. Údaje, ako vyzerá Slovensko v týchto kategóriách, sme čerpali zo sčítania z roku 2021. Detaily a konkrétne zdroje si môžete potom prečítať na blogu. Teraz sa to pokúsim len tak jednoducho priblížiť. Celkovo sa nám prihlásilo 215 ľudí, z ktorých sme vybrali 60 a títo budú pozvaní na živú časť fóra. Pri tomto výbere je prirodzené, že zastúpenie v jednotlivých kategóriách sa líši od cieľového demografického zloženia. Tento problém sme sa rozhodli riešiť celkom tradičnou metódou, ktorá sa používa napríklad pri prieskumoch. Hovorí sa jej rating, prípadne iteratívne proporcionálne váženie. Je to postup, v ktorom je každému účastníkovi pridelená určitá váha, tak aby zastúpenie každej kategórie odpovedalo cieľovému zastúpeniu. Jednoduchý príklad, ľudí z Bratislavy sme mali prihlásených viac ako 20%, alebo v výslednej skupine sme mierili na zhruba 8%, čo odpovedá podielu bratislavskej populácie na populácii celého Slovenska. Oproti iným účastníkom, ľudia prihlásení z Bratislavy preto dostali menšiu váhu. Efektívne to znamená, že človek zo skupiny, ktorá je medzi uchádzačmi nadreprezentovaná, dostane menšiu váhu, naopak človek zo skupiny, ktorá je zastúpená nedostatočne, dostane váhu väčšiu.
A zároveň platí, že všetky váhy sú vyvážené tak, aby každá kategória bola zohľadnená v rovnakej miere. Účastníci do živej diskusie sú potom vyberaní náhodne s tým, že pravdepodobnosť je teda úmerná tejto váhe. To znamená, kombinujeme aj tú pravdepodobnosť, ale aj zohľadňujeme tú demografiu. Tento postup nám vie zabezpečiť správne zloženie tej vybranej skupiny, čo ale nám zabezpečiť nedokáže, je, aby sa skutočne prihlásilo dostatočný počet ľudí v každej kategórii. A preto celý tento postup sme ešte trošku upravili, a to tak, že v prípade, že existuje kategória, kde je počet účastníkov nedostatočný, tak títo postupia do výberu automaticky bez losovania. Túto možnosť sme nakoniec využiť museli pri zohľadňovaní vzdelania, kde sa nám nepodarilo osloviť dostatok ľudí so základným vzdelaním alebo bez ukončeného vzdelania. Vo výsledku vlastne tak každý účastník má šancu byť vybratý, aj keď tie šance sú teda, sa líšia podľa toho, do akých kategórií účastník spadá. Zároveň máme ale aj zabezpečené to výsledné zloženie, ktoré bude blízke demografickým hodnotám. Stojí za zdôraznenie, že nevyberáme podľa názorového alebo hodnotového nastavenia prihlásených. Tieto informácie ani nemáme k dispozícii. Použité sú len spomenuté kritériá poskytnuté od účastníkov. Teraz by som bližšie možno priblížil tie jednotlivé kategórie, nech vieme, o čom hovoríme. Pre pohlavie sme sledovali dve možné kategórie, muž alebo žena. Pre vek sme sledovali 3 kategórie. Prvá kategória je do 30 rokov, druhá kategória bola 30 až 59 rokov a treťou kategóriou boli ľudia nad 60 rokov. Pre vzdelanie sme sledovali taktiež 3 kategórie. Prvá kategória je teda sú ľudia so základným alebo bez ukončeného vzdelania. Následne stredoškolské vzdelanie, kde sme zahrnuli aj vyššie odborné vzdelanie a potom vysokoškolské vzdelanie. Miesto bydliska sme vyhodnocovali po 2 rôznych osách. Prvou je región a tu sme mali až 5 rôznych kategórií. Tieto kategórie boli východné Slovensko, stredné Slovensko, potom západné Slovensko bez Bratislavy. Bratislava bola práve separátna kategória a poslednou kategóriou boli ľudia žijúci v zahraničí. A potom posledným kritériom bola miera urbanizácie, len s 2 kategóriami, buď mesto alebo vidiek. Toľko teda k prehľadu. Vo výsledku sme vybrali 60 účastníkov, títo budú pozvaní na osobnú účasť vo fóre a teraz by som predstavil samotné výsledky. Najskôr by som možno ukázal len nejaké súhrnné čísla a nazdieľal by som tým pádom takúto tabuľku, kde sú jednotlivé kritériá a jednotlivé kategórie. V podstate čísla, ktoré chcem prezentovať, sú to v poslednom stĺpci, kde je teda skutočný počet vybraných účastníkov. Vedľa máme cieľený počet, ktorý teda nemusí byť celé číslo, vzhľadom na to, že ide o percentuálne zastúpenie, ale chceme tu ukázať len, že do akej miery sme sa priblížili k tým cieľovým počtom. Tie výsledky sú veľmi blízko tej požadovanej demografii, prakticky vo všetkých kategóriách, ako môžeme vidieť. Jediným problematickým kritériom bolo vzdelanie, kde sa nám nepodarilo osloviť ľudí so základným alebo bez ukončeného základného vzdelania. Tam teda sme dúfali, že získame zhruba 12 ľudí s takýmto vzdelaním, ale podarilo sa nám osloviť iba 2, ktorí teda postúpili automaticky a ostatné úrovne vzdelania boli teda mierne nadreprezentované. 2 ľudia so základným vzdelaním boli teda vybraní automaticky a zvyšných 58 bolo losovaných.
Tieto výsledky by som odprezentoval tak, že by som prečítal meno a prvé priezviska vybraného účastníka, nech nezverejňujeme nejaké citlivé informácie. A asi by som k tomu pomaly pristúpil. Ukončím toto zdieľanie. A teda vybraní účastníci. Prvým vybraným účastníkom je Branislav M. Druhý účastník neuviedol meno, ale podľa e-mailu typujem, že sa volá Juraj. Peter T, Emma R, Jan J, Anna S, Veronika Z, Dušan B, Matej M, Adam T, Martin M, Pavel N, Štefan M, Veronika K, Drahomíra K, Bratislav M, Juraj B, Michal R, Jasmína N, Martin H, Dominika R, Zuzana Š, a máme opäť jednu účastničku bez mena, Stanislav B, Zuzana F, Jozef E, Vladislav R, Hanna B, Andrea Č, Beata B, Monika A, Jana P, Elena F, Sonia H, Dana T, Emília K, Marcela F, Zuzana K, Viera G, Katarína C, Rastislav M, Miroslav J, Štefánia O, Lucia F, Benjamin K, Jakub Š, Samuel B, Marian M, Marian E, Mária R, Štefan B, Imrich K, Lea Ž, Žofia J, Veronika T, Erik S, Peter Z, Martin Š, Lucia Š a na záver Tomáš R. Tak. To je zoznam našich ľudí, ktorých oslovíme. A ešte odo mňa asi posledná zmienka, že v prípade, že si oslovení svoju účasť rozmyslia, tak sa pokúsime osloviť náhradníkov, ktorých budeme opäť vyberať podobným losovaním, tak aby sme stále zostali blízko cieľovej demografii. To je z mojej strany asi v tomto momente všetko a vraciam slovo Michalovi. Skvelé, ďakujem ti, Ondrej, a gratulujem vybraným účastníkom a účastníčkam prvého celoslovenského občianskeho fóra Slovensko. A ďakujem Ondrovi za to, že sa nám podarilo spraviť pekný mix a guláš účastníkov bez toho, aby sme v tom mali guláš. Čo bude ďalej nasledovať je, že týmto momentom sme uzavreli fázu výberu účastníkov a účastníčiek v prvej vlne. V pondelok oslovíme osobne a individuálne každého z vybraných a do piatka budú mať možnosť akceptovať svoju účasť, ktorá je samozrejme aj honorovaná spolu s preplácaním nákladov na účasť v tomto unikátnom dvojvíkendovom fóre vo svite. V prípade, že nejaká časť účastníkov a účastníčiek svoju účasť neakceptuje a nepríjme do piatka, tak potom v sobotu spravíme druhú vlnu lotérie na vylosovanie náhradníkov, ktorí by mali zodpovedať tiež pestrému zloženiu tých demografií, ktoré nám akurát chýbajú. V tomto momente je asi čas uzavrieť náš verejný výber. Ešte raz vám ďakujem za vašu účasť, aj Tereze, Laure a Ondrejovi. Tešíme sa na diskutujúcich a diskutujúce v živom fóre a už onedlho budete o výsledkoch priebehu vidieť a sledovať viac informácií o fóre Slovensko nájdete forumslovensko.sk alebo keď nás budete sledovať na našich sociálnych sieťach demdis.sk, či už na Instagrame, Facebooku alebo LinkedIne. Ďakujeme, že ste v tom s nami a
že ste súčasťou tohto príbehu. Pokračujeme. Ďakujeme.